šikovná mladá heligonkárečka Saška Chovanová zo Žiliny. Saška má 9 ročkov, hrá na heligonku asi 3 roky, je neskutočne šikovná, nadaná, no iskra úplne v celom tele. Nie len, že hrá na heligonku, ale ona ešte aj účinkuje v detskom folklórnom súbore Cipovička v Žiline a je to nadaná žiačka učiteľa vychýreného Martina Černianského, tak nám Saška teraz bude vyhrávať. Thank you.
Krásne, také dlhé vystúpenie, prekrásne to bolo. Zaslúžiš si tú medailu, ozaj.